Hello, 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 tak pokračujeme v replojoch. Ja už mám za sebou úrady a vybavovanie a kraviny, takže môžeme zase sa pustiť do replojov, potom pôjdeme streamovať ti, kým sa to bude nahrávať. Dúfam, že rýchlo to dokumentujem a potom samozrejme sa pustím rovno na stream. Dneska som toho veľa nenaspal, takže budem fakt dneska rád, akože keď to dneska bude odsýpať a pôjde to rýchlo. Neviem prečo. Som nejako akože... spal pomenej, fakt netuším, ale som taký, že fú. Pijem druhú kávu a viem si živo predstaviť, že by som si lahol do postela a spal. Ale keby som spal, nenakomentujem vaše repleje. A keby som nenakomentoval vaše repleje, tak by zasa bolo toľko brečíkov v tom čete. No nič, no dobre, hráme Benhama. Chlapci boli divíske, hrali deviatky, hrali tam aj nejakú tú jedenáctočku. Tak budeme to brať, že sú low tier v tomto prípade. Kitakaze a Benham. Čo tam inak je okrem tej Satsumi? Montana a Satsuma sa spolu divízii proti Hindia z Anri. Darin Yugumo. No. Ja by som sa možno bal s tými zapnutými Ačkami na úvod. Asi by som možno úplne akože nechcel svietiť, popravde. Mám taký dojem, alebo... Sice je počuť hudbu, ale nebolo počuť výstrel z toho lietadla. Je počuť nabíjanie diela, ale výstrel z lietadla akože... Ninchen? Ty kráso. Hneď takto z úvodu, hej? 6000 HPček dole. No. A to... Jako áno, v prípade Adrenaline Rushu... Je to dobrá taktika? Jakože... Rýchlejšie nabijem torpeda a všetko ostatné, tak je to fajn. Ja osobne by som asi tie HPčka chcel do dôvodu hneď šetriť. Minimálne na to jedno torpedo, ktoré čapnem pravidelne. Aj keď zase je pravda s tými HPčkami, čo má proste Benham, asi to torpedo je finálne, takže asi je to jedno. Ja budem teraz mať tak doslova až... Ten typiek normálne v lietadlovke má nikže hotmail.com, ja odpadnem. Čo tým ľuďom šibe? Ha, je to pravda. Na zdravie som sebe, pardon za ASMR. Daring, zrovna Daring. Zrovna niečo, čo nechceš. Do toho letí Midway, ale Midway nebol divízii. Midway tu proste len vidí v odzvukách ľahké ciele, našiel tam Benhama s Kitinou, obidva Ačkovali. Vidí za nimi Alsa, Chey... No. Ou, no. Slaviku, čo si mi to urobil? A Slavik je zrovna môj rekruter. Ne. Zabili Slavika parchanti. No jo, no. To je ako... Bohužiaľ, keď proste máš proti sebe Gumball ako Daring, do toho je tá Montana Hindia sa cema bolo vidno. Nalietávať a Midway. Tak ako tam to je tak extrémne veľká presila, že tam nechceš úplne akože fajtiť všetko. Ty chceš v tomto momente doslova, že sa skryť, ne? A nebyť v tej proste, nebyť prvý na rane. Ani omylom. Samozrejme pre nás ako pre Benhama je absolútne najlepšie púšťa torpida, no, tak ako to je. Jeho, to je vybavené, išlo to na široko. Ide nás naháňať enemácka alsa. Benham je strašne dobrý v tom, že pokiaľ vás naháňajú nepriateľské lode, tak vy ste doslova, jak sa hovorí, osena v prdeli. Pretože toto je presne ono. Ľavá strana, torpeda, pravá strana, torpeda, zasa ľavá strana, torpeda, pravá strana a robíte to celú hru. Ako náhle vás naháňajú, tak tí ľudia chodia do vašich normálne. Je akože 8 torped zľava, 8 torped zprava, 8 torped zľava. A každú minútu to opakujete. To je ako Benham v tomto je fakt nechutnosť. Sem vždy Mišo vyhrážaš. Zoberiem Benhama a idem ťa torpiť. A to keď niekto fakt dokáže hrať toho Benhama tak, že má to nahraté, vie si pozrieť ako keby tie rozostupy a v prípade kedy má a kedy nemá torpiť, tak to potom dopadne. Je to proste nechuťárna, doslova. Ale zase na druhej strane treba povedať, že v prípade, že tie lode ťa úplne akože nenaháňajú a nejdú smerom na teba,
tak s tým Benhamom mi chodí naháňať, no ty vole, je ako, ty si taký slabší Bensník tými delami, takže to sa úplne nevyrovná 4-9, taký Fletcher ťa ustrela napríklad. A ako fakt, tvoja najväčšia sila sú proste torpida. A máš obrovskú proste snahu ich tam čo najviac natrefať. Podľa toho smoku bych to typol, že Darin zasmočil práve Osašku a Osači. Smokola naháňa nás, no to ako v tomto prípade to není o čom, pretože Darin je Gumboat, ktorý má heal to. Tam je to úplne evidentné, prečo ten Darin ide po nás. Úplne cez kraj mapy. Plus samozrejme tie ciele nie sú najbližšie. Kámo, že by čapol tie dve? Ne. Tým sa vyhňa, mám dojem, že sa vyhňa aj tomu. Jako pozerám to torpedo na Daringa, hovorím si, že kam hodí to na mňa. Jako idem okolo, vidím torpedo, tak ho čapnem. Jak Pokémona. Že jej, ono to plávalo okolo, daj sem moje. To, ja fakt toto je zlozvyk, ktorý ja sa musím odnaučiť. Alebo terapia. To môžete dávať do komentov. Jakože či je lepšie sa to odnaučiť, alebo... To včera spomínal, že aké by som došiel k prvému psychologovi a psycholog mi povie, a čo vás trápi. Ja by som povedal, viete pán doktor, akože ja vidím všade torpeda. Podľa mňa tomu v živote nikto nikdy nepovedal. Ja ako 100% verím tomu, že proste v Európe nenájdeš pacienta, ktorý by našťoval psychologickú poradňu a normálne by sa sťažoval na torpeda. Ja by som bol prvý. Normálne by o mne napísali knihu. Že pacient nula, takzvané. Normálne dojdeš do Lidlu, do Kauflandu a vyberáš tie vajíčka medzi tými torpeda. Do prdelky s Fladingom. Aj s Radeným. Nič lepšie ako to, že tu okolo plávajú bitevky a my si plávame medzi nimi, sa nám stať nemohlo. Tu ide len o taký ten akože formátik, že tie bitevky by mohli držať smer. To by bolo ideálne, ja sa ospravedlňujem, ale normálne mi huba, ty vole, sa otvára, pretože, hovorím, malo som spal. Ja teda som zvedavý, jak to dneska teda zvládnem na streame, vo pravde. Marco Polo nám točí, medzi tým nám tie bitevky zbytočne strácajú HPčka. To ešte stále bereme, že máme tu ešte jedného teammatea živého, ktorý ešte stále drží, to čo je všetko proti nemu. Čož sa brutálne divím tomu, že... Jako 3 bitevky, z toho doslova, že jedna desiatka, do toho jako Hindenburg desiatkový, do toho Daring ako dedečko. A Daring na šapol. Špatenka, aj, to boli. No, Daring to čapne. Jop, Daring to čapol. Niečo čaplo tiež, ale ono je to úplne jedno, pretože podstatný Daring. No tak kámo, tak Alfi, toto si normálne vyhral jackpot. Doslova do písmena. Neskutočné. Jako to, že to Darin čapol je proste na úrovni zázraku. Chuďak asi nemal hydro, ale tie torpeda sa spotli dosť neskoro, ale veľké šťastie, pretože toto by bolo akože konečná. Toto by bolo akože cesta rovno do prístavu. A stále ty volá Asaška drží, dobre on. Nečakal by som, že fakt 4-9 dokáže ustať 5 lodí. Každopádne viem, kto to neustojí. A Johnny to nebude. Hello, here's Johnny. No jo, tam už sa ani nepozeráme, akože jak to dopadne, hej, jedno, druhé. A dobrú noc. Pekne. Hyňaz nám pôjde okolo. Marco Polo je... Montana? John zabil Johnnyho? No tak ale to je nechutné. Každopádne teraz som normálne až pomýkové, však Montana odišiel. To je práve to, čo celý čas tak pozerám, že... Ja mám tier 10 loď. Viem, že proti mne je tier 9 bitevka. Viem, že sme tam 5. Tak to považujem za easy target a normálne mám proste senahu.
sa tej bitevky čím skôr zbaviť, pretože aj napriek tomu, že je to 9, hej, tier 9, tak ten tier 9, keď mi trafí broadside, tak ma to hodne zaštípe. A nechcem ho mať do broadsideu a chcem urobiť všetko preto, aby čím skoro bolo po ňom. A im to teda trvalo 10 minút. To sa teda hodne divím. Hodne divím. My sme zatiaľ trafili 9 torped, 92 000 damage, pretože tie enemáci úplne nespolupracujú. Naše šťastie, není to na kepy. Hráme štandardku, takže... To je celkom proste fajn. Marco Polo bolo jediné, ktoré malo vôbec chuť fajtiť vlastne. OK. Marco Polo už sa nám tu točí. Rátame s tým, že Marco Polo hodí full otočku. Hindenburg tým torpedom utiekol? No, a na druhej strane Izumo dead. Ajajaj. Není dobré. Ja si popravde nepamätám, či to bola výhra alebo prehra táto hra. Fakt ne. Viem výsledok. Viem, čo tam zasvietí na konci. Ale rozmýšľam nad tým, či to bola výhra alebo prehra, pretože aktuálne nemá cenu kepujú base. A ako náhle ten kepnú, tak je po hre. Marco Polo sa úspešne vyhlo prvým sadkám torped, z tohto čapne jednu, dobre. Druhú, fajn. No. Toto je proste doslova, keď si chceš zablbnúť v tejto hre s torpedami ako Benham, Benham je cesta, no. Je to nechuťárna, ale musí sa ti stať presne táto situácia, kedy enemáci idú do teba, alebo aspoň takýmto spôsobom, že plávaš im na broadside. Vtedy je tá situácia doslova ideálna. Opačne to až tak neplatí, tie torpeda nemajú taký dosah ani takú rýchlosť. Ježiši Kristia, musím to kávu dopiť. Pekne, no, 3, poď. 3 torpedka v Marco Polovi a tam bude permaflooding. Toto dávame na široko, pretože, dobre, je ich tam viacej tých lodí, to je fajn. Marco Polo dofladuje, to netreba strieľať. Ten proste vyteče. Vynikajúco. Boli ho už nič neboli, ten už je v prístave. Boli ho pozdravujeme, kill číslo 3. Torpeda pripravené, ja sa musím pozrieť, aký je tam plný reload teraz. 54 sekúnd, mňam. Púštane na široko. Ja už by som možno v tomto formáte, tým, že ešte mám lietadlovku, asi by som sa otočil a šupol sa do smoku. Jako je pravda, že nemajú veľmi počom strelať tie enemáci, takže možno mi doletí nejaká, ale bude smok, pretože idú lietadla, dobre. Možno doletí nejaká salva. No on, ale tá montana nie je na opačný smer, halo. No jo. Dekepiček nejaký bol. Satsuma nám horela. Tam už není dekep. Dobre, Montana to bola asi toto torpedo do Montany, to čo trafilo. Ale len jedno. Úspešne to ide na tú Satsumu. Ja by som momentálne asi ten Tunnel Vision ako úplne opustil. Satsuma dostane flooding, to je dobré, to bolo vidno, že to ide na zadnú časť lode. Ja by som asi úplne opustil, tak a pripravil sa na Montanu, lebo Montana bude 100% niekde pri. A podľa RPF-ka je dosť jasné, kde je. Satsuma krásne. Montana dostala torpedo, počkaj si s tým druhým. Montana má permaflooding, pretože pred chvíľou to opravil. No ja hovorím, počkaj si s tým druhým. No jo, tu už nič iné. Na 3 km, už len torpedo a snažiť sa to ešte zapaliť. Montana hodila headshota, takže je po nás. Ale torpeda idú. Torpeda sú torpeda. Flooding číslo 2. Na Montáne. A hore nám to pekne letí.
pekne stúpa. Škoda, že to asi bude prehra, pretože Hindias, myslím, že... Ja mám taký pocit, že Hindias to mal to proste akože kompletne vykúše. A je to veľká škoda, je to tak, už tam vidno tie torpeda, aj, chuďak mal to. No jo. Je to škoda. Na jednej strane sa zasa potvrdila jedna tá pravda, že ako náhle máš nie najlepší tým, nebudeme hovoriť o divizníkoch, povieme to o celom týme, tak sa ti presne stane to, že si extrémne ľahko vieš dať damage, pretože nikto z toho týmu ti to nevyžiera. Popravde 1579 po prhre je fajn a celkom sa inak divím tým expom, pretože bola tam 11 a máme 300 tisíc. Ja osobne by som za 300 tisíc asi dával 2k plus, no, minimálne. Ono to ale bere tak nejak strašne divne. Každopádne s Benhamom 300. Jako, to je na replay jednoznačne. Milión doma. Tu ani není o čom. To je, ako tu ani nemám veľmi extra čo komentovať, pretože Benham je presne tá loď, ktorá, hovorím, torpeda pod minútu na každej strane, 8 torped, točíš sa doľava doprava, keď na teba ide enemak, proste je to krásna hra. 21 torped, 14 flooding, fuj, to nechutné inak, akože tento pomer je fakt nechutný. To je pravda. A celé to v podstate odštartoval ten kill na toho Daringa. Keby ten Daring nechytil to torpedo a prežil, tak de facto sme dohrali. Ale to je presne o tom, jeden okamih v tej hre proste dokáže zmeniť celú tú hru a pozri sa. 300 tisíc dať s týrom 9. Tu není o čom, absolútne není o čom. No jej, to je taký replay, tu si Miško popapal na moca. Ten sa bude tešiť, on má rád Benhema. Každopádne, Alfi mu ďakujem za posledný replay. Slavikovi posledný pozdrav tiež. A my ideme komentovať niečo ďalšie, pretože toto je fakt tak akože úplná oddychovka k tej káve. Tak čo tu máme ďalšie?